Zvolen určite hrá iný hokej ako Banská, oni pokúšia sa aj útočiť. Keď dajú gól, hneď zamurujú a my vlastne máme výhodu domáceho prostredia 2 zápasy a tie určite musíme využiť naplno. Keď tie 2 zápasy zvládneme, tak si myslím, že určite ich doláme. Je najdôležitejší, lebo prakticky sme si povedali, že musíme vyhrať, a keď chceme byť do finále. V Banskej to bolo ťažké, to bolo vlastne tam sme dreli. Bohužiaľ sme prvý prehrali, ale sme v druhý zápas sme vyhrali, hoďko ťažko ich hrou sme hrali. Vedeli sme, že teraz budeme na koni a vlastne sme chceli útočiť a potom keď dáme 1-2 góly, že im odskočíme, tak stiahneme sa dozadu a to, že to padlo na mňa, tak som rád. Miro Mastejko tam urobil perfektnú robotu, mi to dal, ja som to za časom tam doklepol, potom pre tretine sme si povedali, že ak nedostajeme gól, tak vyhráme, postupíme do finále a vlastne sme mali len také 2-3 protiútoky, sme mali z toho jeden sme využili a prakticky sme vyhrali a sme radi, ideme do finále. No chvála Bohu za ten prvý gól, lebo dnes to bol presne ten úplne typický play-off zápas, kde to bolo v prvom gole. A ak by strelili napríklad prvý gól oni, tak si viem predstaviť, že to bola trošku iná dráma. Keď mám pravdu povedať, oni prvé 2 zápasy dali vždy prvý gól. A my sme potom to ťažko doháňali, oni lepšie začali brániť, my sme sa ťažko k ním dostávali, tak sme si v šatni povedali, že dáme ten prvý gól, strelíme a prakticky zamurujeme, hej, a dneska sme vlastne druhá, tretia, päťka ťahali play-off a my sme dneska tiež museli potiahnuť a som rád, že aj my sme potiahli. Tak, takticky výborne zvládnuté, nenechali ste sa nejak pošaliť, aj v tej prvej tretine ste sa nejak nezbláznili, ste si povedali, tá šanca príde a využijeme ju. Tak to bolo, nie? Takticky ste to na úrovni zvládli. A keď ste dali ten prvý gól, ste to kontrolovali, žiadne zbláznenie. Chceli sme hlavne, tréner nám povedal, že máme si dať svoju hru a my nevieme braniť, proste my musíme dať gól a sme chceli do nich bušiť, dali sme ten gól a sme si sami povedali v kabíne, že proste musíme sa stiahnuť, brať ich hru, aby žiadne breaky aby nemali, tak sme vlastne poslali tam jedného hráča, upokojili sme sa a dali sme si to. Chvála Bohu, neboli vylúčenia dneska, iba tuším 2 vylúčenia boli. To vlastne o taktike vlastne, keby sme boli, oni majú perfektné presilovky, takže to sme nechceli, boli veľa presilovek. Presne to som chcel pochváliť, disciplínu. Kedy ste si odpukli? Po tom druhom góle už ste vedeli, že toto už proste nemôžeme pustiť? Keď sme dali ten druhý gól, už sme vedeli, že bolo vlastne nejakých 14 minút do konca. Vedeli sme, že sa dostaneme do finále, nepustili sme si čomu a už sme ich ubranili. Perfektný Rečický zabral 0 jeho a mal tam super zakroky. Áno, v posledných 4 minútach minimálne 2 čisté šance. No, chceli to vlastne obratiť, oni všetko dali do útoku a my sme to prakticky Riči tam podržal a super, mali sme ako celý kolektív a teraz sa ideme tešiť ako celý kolektív. Celkovo v tej sérii trošku možno hryzli viac, ako ste čakali, predsa len bol to 8. tím v základnej časti? Tak ako keď mám pravdu povedať, ja som pred play-off nechcel Bansku v 41. kole, pretože vedel som, že sú silnejší super ako Slovan. Nakoniec sme prehrali a dostali sme Slovan, Trenčín sa s nimi vytrápil, prehral. Aj neviem, jak tam bolo, so šťastím postupila Banská. Vedeli sme, že to bude oveľa ťažšia séria ako Nitra Zvolen, ale prakticky sme to zvládli. Bojovnosťou, hlavne bojovnosťou, 2-12 zápasy bolo a my sme proste chceli, museli. OK, ste tam?